Čaute ľudia, to som ja Eliasmus 159 a pri dnešnom diele sme tu na multiplayer GTA San Andreas. Tento server bude v popisku videa, je na 0.3c. Toto tu bude hlavne kde sa bude tuningovať auto. Ukážem vám, ako sa tuninguje auto, kde sa tuninguje auto, ale veď tu napíšete iba lomeno tuning sf, takže môžeme sa vrhnúť do tuningu. Prelakovanie ja si väčšinou dávam na počkať, nie, na toto nie. Toto prvé. Hotovo. Výfuky si dávam väčšinou to druhé a všetko už si dávam to druhé a no hlavne to na auto, ale potom už tie kolesa si dávam dolárky a také. Nejaký cigán tu do nás kope. Jaj, to nie je cigán, to je spolumajiteľ. Lebo ja som mal nepríjemnosti s jedným, nemusím ani jezdiť. Ja som mal problémy s jedným, čo tu tiež chodil, už to asi tretíkrát natáčam, lebo mi zničil natáčanie. Kola si dám dolár. Bočné rámy som zabudol dať. Hydraulika. Potom si dám, počkaj. No hotovo tak. Auto je hotové a ozaj, no, to lomeno oprava. Dá sa tu dať aj neon. A vyberete si už iba akej farby, ale nemôžete dať, že modrý a potom dáte neon a dáte biely, no tak sa vám úplne nezmení, bude tam aj ružová. Vy musíte dať najskôr odstraniť neon, až potom dať ten druh neonu, ale teraz už začína deň, takže sa mi zdá, že to nebude vidno. A no tak to je už asi z tejto série všetko. IPčka, to som už vravel, bude dole v popisku videa. Tak teda čaute, ďakujem za zhliadnutie, dajte like, po prípade odber a čau.